Takže dnes vás vítam u tohto tu videa. Dlho sme sa nevideli pri videu. Pri šortkách skôr už. A dneska je to part 2 od nášho ultra, no ultra není to, ale je to hardcore, lebo ultra neviem. No a dneska už ubehlo veľa dosť mesiac od tamtého videa, ale si hovorím, že musím už robiť part 2, lebo už dlho nebolo žiadne Minecraft video, tak dneska mám na pláne ísť nájsť zničený portál alebo nejakú vecičku a pak 3 pôjdeme do jaskyni. Tuto pak chcem len tak dať proste preskumulovačku ešte tohto tu sveta, lebo zatiaľ sme našli len túto chvíľičku, takže poďme preskúmať. Ináč shadery som si stiahol, takže bude to aspoň krajšie vyzerať v tom videu a ty daj like a odber a poďme na to. Bolo by fajn, keby nájdeme ďalšiu výučku, lebo by sa nám hodila. Aj keď jedla máme dosť. No a ináč už pravidla viete z prvej časti, keď ste videli, keď nie, tak si pozrite, nájdete ju na mojom kanále. Takže tak, keď niečo nájdem alebo zomrem, 6 minút má video iba, to už tam si pozrite, keď tak prvú časť. A našli sme cherry blossomy, ale my chceme niečo iné nájsť teraz. Si zdalo, že tam je výučka, ale nie je tam výučka. Lebo cherry blossomy, keď tak pôjdeme inej pakt, sa tam popozerať a ja vidím výučku. Takže našli sme ďalšiu výučku. Dúfam, že tam niečo dobré bude. Tá výučka je krajšia ako tej, čo žijeme, ale už ostanem tam, lebo mám zavretých villagerov a tak. Blízko sú cherry blossomy, takže tu určite ešte raz prídem. A poďme to vylútiť, ne? Tuto super pec si ja rád vezmem, takže choď preč, villager. Ináč nedopadneš dobre. Tak, zabijeme jeden golema asi. OK. Come on, bro. By bolo šalené, keby ma zabil. Som to asi vedel. Aj tak, bro, čo to robí? Keď ma zabije, tak asi viete čo? Dúfam, že ma nezabije. Lebo keď áno, tak dostanem fakt veľké nervy. Čiže Minecraft sa len tak buka. A umro. Len 3 železa. Really? Aspoň mám na pickaxe ďalší. Keď sa dožijem ďalšieho pickaxe. No a táto výučka je dosť chudobná, čo si budeme. Hejbeli, vezmeme si. Ešte ja tu príjem z motikou, lebo ma to nebaví. Mám tak veriť. Alebo si vycraftim tú motiku. Toto také videjko len také rýchle, pak 3 bude oveľa zabavnejšia, dúfam. Proste už som chcel dať tu pak 2, lebo proste dlho nebolo video, len sami šok. No, boli 2 šokky sa mi zdá od tých 2 videách, čo som robil od tých Minecraft servery od Ultra Hardcore. Dobre, toto by sme mali. Vezmem posiaľ asi. Aj toto vezmem, to sa hodí. Takže ďalšiu vec sme našli na tomto svete, takže malo by skončiť video, takže čau, nesám. Chcel by to nájsť niečo iné, bylička na toho. Už sme našli aj minulej časti, takže v ďalšej časti sa budem snažiť ísť do tej jaskyni. A asi bude kus dlhšie video, lebo nebudem vám dávať 6 minúty videa nejaké z jaskyni. Takže možno tamto video poruším, možno aj túto poruším, lebo dvojčka je meat nice na video, že sme to už našli aj v prvej časti. Takže.
Normálne by som išiel aj tejto časti asi do jaskyne, ale ne, pôjdeme do tretej. Pôjdeme tretej parte. Teraz len tak vyčilovať v Minecrafte. A možno budem aj live streamovať tento svet, takže tak môžete doraziť. Neviem, či budem, nehovorím na 100%, len je to možné. No a to už dorazí končiť veľmi týhle. Ináč, keď ma bude slabšie počuť, tak sorry. Mikrofón mi stále blbne. Neviem prečo. Asi sa budem vrácať domov. Čo skoro. Asi na tým streame dlhšie pohráme, lebo videá to budú veľmi krátke sú. A to sa aj kus. Dlhé videá proste nemajú zjednutia, tak musia byť krátke do video. Keď už budú mať zjednutia tieto krátšie, tak už budú aj dlhšie videá. Len teraz sa mi neoplatí robiť dlhé videá. A ten stream porozmýšľam. Dobre, ja by som ostal aj tu. Part 3 môžeme ísť do nejakej jaskyny. A to už doraz bude asi všetko. So, len teraz sme začali, ale našli sme aspoň uličku, ktorej skoro nič nebolo. Sorry, no sorry. Ešte prejdem a kúsa tu popozriem. Viem, že už je dlhšie video, jak 6 minút. Uvedomujem si to. Chcem, aby bolo dlhšie videá. Ešte túto kus obzriem. A rozlúčime sa. Dobre, tak ahoj. Zase budem učiť s touto Part 2. Part 3 bude, dúfam, že zabavnejšia. A čau, Daylight Gold. Čau.